Takže čaute všetci, dneska vás zdraví Vikuš TV v tomto videu, ktoré sa volá mojich 15 najobľúbenejších vecí. Moje najobľúbenejšie jedlo sú cestoviny so špenátom, losos a opekance s makom. Môj najobľúbenejší obchod oblečenia je CAčko, H&M-ko, Gate a Teranová. Moja najobľúbenejšia farba je zelená a tyrkysová sa mi veľmi páči, ale zelená je krajšia. Môj najobľúbenejší šport je volejbal, alebo mám rada aj atletiku. Celkom mám rada aj vybíjanú a florbal. Moje obľúbené zviera je pes. Mám rada kone, psy a ako sa to volá? Delfínov. Moja najobľúbenejšia rasa psa je aliašský malamút, husky, samojed alebo Akita Inu. To sú vlastne také zvieratá, ktoré ktoré ťahajú tie mašerské či aké. Potom moja najobľúbenejšia značka kozmetiky je Miss Sporty. Moja najobľúbenejšia značka oblečka je Adidas a môj najobľúbenejší predmet v škole je asi biológia. Môj najobľúbenejší film je Ty kokos. Neviem. No, páči sa mi Nevynesú hviezdy, Harryho Pottera mám rada veľmi. A Twilight Saga je ešte celkom pekná. Neviem z tohto vybrať. Potom moje najobľúbenejšie povolanie, ako také povolanie, čo sa mi najviac páči, je módna návrhárka alebo módna návrhárka alebo táto, ako sa to volá, módna návrhárka alebo taká, čo robí laboratórium, rozbor látok. Moja najobľúbenejšia pesnička je od One Direction Drag Me Down alebo Worth It, to neviem presne od koho je. A moja najobľúbenejšia spevák alebo speváčka je mám rada Iggy Azaleu, Ariana Grande, neviem. Potom mám ešte dosť rada a medzi spevákov patrí asi Bruno Mars, alebo v poslednom čase sa mi začal páčiť Justin Bieber, takže možno aj on. Môj obľúbený herec alebo herečka je asi buď Jennifer Aniston alebo Henrieta Mičkovicová. Môj obľúbený youtuber je Gogo. Goga mám rada, ale môj obľúbený youtuber je Marley a ešte mám veľmi rada aj Terry Blitzen. Takže toto bolo všetkých 15 faktov o mne a ja sa s vami lúčim. Čaute, uvidíme sa v ďalšom videu.